Benčáte de gogo. Dámy a páni, vítajte pri ďalšom dieli hashtagu Dneska na streche. Keďže vonku tak krásne a babilo to sa nám druhýkrát vrátilo, som si povedal, že to môžeme vytiahnuť do exteriéru. Pride Old je ten, že tento diel musíme točiť cez týždeň, pretože cez víkend som v Prahe, takže dole sedia chlani programátori pred nimi s tohami točiť, tak som radšej vybil na strechu, kde mám svoj kľud, je to lepšie proste. Bude to v pohode. Hovoríte mi, že rozprávam rýchlo, tak si stal challenge, aby som to povedal ešte rýchlejšie. Dámy a páni, celý dnešný diel sa bude niesť v búde Československa. Oh my god, fúka nám! Nevýhody exteriéru. Budem si na to dávať pozor. Snad. Pretože presne pred 100 rokmi vznikla naša spoločná Československá republika. V obciach a mestách po celom Československu sa konali party. No okej, vtedy to ešte ľudia volali oslavy, pekne po našom. A prebiehali bohoslužby, takže taká divočina, ako si predstavujete, to zrejme nebola. Moja babka z tatinovej strany vyrastala v Kouřimi, ide ďaleko Prahy, takže sa na to celé naše spoločné obdobie pozerám veľmi pozitívne. Češi a Slováci zostanú navždy bratmi, to im nemôžete zobrať. Žiadne krajiny na svete k sebe nemajú tak blízko a nemajú spoločnú históriu ako my. A je to krásne vidieť aj na tom YouTube. A úplne najviac na tom to channely, ktorý je dôkazom, že jazykové bariéry sa dajú rúcať. Keďže som pri vzniku československej scény bol jediný Slovák medzi kopou Čechov, si museli českí diváci zvykať na náš jazyk. A tým, že som s českými kamarátmi youtuberi robil fakt veľa kolaborácií, si ľudia na to časom nejako zvykli, dali mi odber, rozhodli sa pozerať toho bláznivého Slováka, ktorého veľa z nich sleduje dodnes, a naučili sa kopu slovíčok. A to je úplne úžasné, keďže generácia mladých mala naozaj problém chápať slovenčine. A dovolte mi, aby som k tejto príležitosti pre vás vyhlásil taký menší challenge. Toto video vyjde presne na sviatok 100 rokov Československa. Píšte všetkým svojim kamarátom v tom druhom jazyku. Čiže Češi po slovensky, Slováci po česky. Čo na to hovoríte? Myslím, že by ste to mohli zvládnuť a môžete byť celkom sranda. A keď náhodou nemáte kamarátov, nerobte si starosti. Stačí napísať komentár v druhom jazyku po toto video. A 5 tých, ktoré ma najviac rozosmejú, dáme do ďalšieho dielu. A ja sa zapojím do tohto challenge tak, že celú ďalšiu tému prečítam po česky. A smecári sa teraz rozhodli vysypať celý nakladák. Na to ťaň v exteriéri, oh yeah. Hashtag bratři. Diváci, ja som povedal Alexovi, nemá tu vymkne, on išiel medzi tým do Alzy a ja tu nemám nič napiť, ja som fakt smedný. No menej, ak Bear Grylls v divočine, musím vylízať vodu z parapety, aby som prežil. Fakt som zúfalý. Hneď za začiatku sa chci strašne ospravedlniť. Tady pánové sa rozhodli, že ako počas hashtagu je ten nejlepší čas vytáhnout svoju obrovskou vrtačku a ako poskakovať na tom na zemi. Nemáte tady niekto bazuku, že bych ako sestřelil, jo? Nech to tady v klidu dotočíme. OK, teď začnu na ostro. Zdravím všechny holky a kluky v Čechách, mám tady pro vás jednu malou správičku. Možná ste to zachytili a možná ne, ale český muzikant Karol Vaněk ke konci minulého roku vážne onemocnel. Vysadili mu totiž obie ledviny a musel nastúpiť na dialýzu. Jestli nevíte, co dialýze je, predstavte si, že niekto by vám odpumpoval všechnu krv z tela, pročistil by a pak vám by napumpoval zpátky. Ešte aby nebolo málo, nikto z Karlovej rodiny nebol vhodným darcem. Jiný Karel Zima, se s Karlem setkal... Toli Karlu, ne? Tak Karel Zima sa setkal s druhým Karlem na natáčení pro českou televízi a když zistil, že druhý Karel nemá ani jednu zdravou ledvinu a on má dvě, řekl si, že to není úplne fér a že by sa s tým mělo něco udělat. Proto sa nabídl, že mu dá svou ledvinu, frajer. Smekám, klobouk dolů, pane. Vyšetření nakonec ukázali, že mu ji opravdu může dát a tak má teď každý Karel jednu ledvinu. Vám to že musí tak rezať uši Češi, počúvajte, to musí být peklo. Možná, kdybychom všichni uvažovali jako tady Karel, bylo by nám všem líp. Takže Karle, ode mě máš masivní like. Hashtag obchody budúcnosti. Chytený na streche, pomoc! Dámy a páni, Amazon ohlasil otvorenie ďalšieho zo svojich Go Store. A áno, názov týchto obchodov je z 50% inšpirovaný môjim menom. Jeff, chcem podiel. Ide o sieť potravín, ktoré nemajú predávačov. A nemajú ani také tie samoobslužné kasy, ktoré poznáte v našich obchodoch, ktoré väčšinu času vydávajú zvuk. Prosím, počkajte na obsluhu. Obchody Amazon Go využívajú senzory učiace sa algoritmy a smart kamery na to, aby sledovali to, čo si ľudia dávajú do košíkov. No takéhoto obchodu stačí len prísť, nahádzať veci do tašky a odísť. Doteraz sú takéto obchody 3 v Seattle, jeden nedávno otvorí v Chicagu a ďalší je plánovaný v New Yorku. Už ale vidím, ako si niekto tam už pripravuje komentár, že ide len o marketingový ťah. Ako taká kuriozitka. Ale si naomila, do roku 2021 chce Amazon otvoriť 3000 takýchto obchodov. Ak to teda chcú naozaj stihnúť a začínajú práve teraz, denne by museli otvoriť aspoň 3, aby to stíhali. Na druhú stranu so 147 miliardami si môže Jeff Bezos otvárať, čo chce, kde chce a kedy chce. A Jeff, posielaj. Go Store, viete ako, pane. Práva. Minulý týždeň som vám tu splietal niečo o ľudských mozgoch. A z toho, čo som vyčítal v komentároch, som usúdil, že sa to vašim mozgom páčilo. Takže tu mám pre vaše mozgy ešte niečo o mozgoch.
Tak trochu. Tým vedcov v Silicon Valley, OK, povedzme si na rovinu, kde inde, pod vedením Slováka Radoslava Daniláka vytvorili čip, ktorý by mal už v roku 2020 zvládať simuláciu kapacity ľudského mozgu v reálnom čase. AKA, ak to správne chápem, tento čip by mal byť výkonnostne porovnateľný s našim mozgom. Počúvaj, Alex, nezavoláme Danielákovi, že by sa jeden taký čip zišiel? Ak by sa to naozaj podarilo, išlo by o prvý európsky čip, ktorý by sa zrejme vyrábal na Slovensku. OK, srandujem, vyrábal by sa v Tajvane, ale bol by európsky dizajnom a tak. Každopádne, spojme si, čo sme povedali minule a čo sme si povedali teraz. Do roku 2020 budeme mať aj pamäťovú kapacitu, aj výpočtovú technológiu na to, aby sme vytvorili robotickú repliku ľudského mozgu. Není to trošku creepy? Jediný problém je, že neviem, ktorý apokalyptický scenár tak ideme naplniť. Matrix? Terminátora? Hashtag Mission Impossible. V poslednom čase sa nám trošku roztrhlo vrece s operáciami spravodajských služieb. Už to, že o nich vieme, je asi ukazovateľom toho, že spravodajské služby nedopadli tak, ako by chceli. To je asi jak s ninjami. Keď vidíte ninju, viete, že to nie je dobrý ninja. Ale poďme k veci. Celé sa to začalo útokom dvoch ruských špiónov na bývalého agenta GRU. Dva páni, ktorí skalopevne tvrdili, že si v britskom mestečku Salisbury boli pozrieť architektúru, keďže im to odporúčili známi. Lebo to fakt znie uveriteľne. Ale pokračujeme ďalej. Títo páni sa neskôr objavili aj v ruskej televízii a dookola tvrdili, že sú len civilistami a nikdy so žiadnou spravodajskou službou nespolupracovali. Problém je v tom, že dokumenty jedného z pánov sa opárne objavili na internete a čo sme nezistili, je to špeciálny medik ruského námorníctva. A jeho kolega? S veľkou pravdepodobnosťou člen Spetsnaz, držiteľ najvyššieho ruského armádneho vyznamenania. Takže to tak nejak nevyšlo. A v ich prípade nejde ani tak o nejaké zlyhanie rozviedky, ale skôr takú kuriozitku. Čínenia totiž uniesli šéfa Interpolu, Menga Hongwei. Chvíľku sa tvárili, že o ničom nevedí, ale potom priznali, že ho držali z podozrenia z korupcie. A v Číne si veru idú boj proti korupcii. No a Interpol následne obdržal rezignáciu od pána Hongwei. Neviem, či chcem vedieť, kde sa nachádza teraz. Ale grandióznym víťazom sú páni zo Saudskej Arábie, títo zaklincovali najviac. Keď totiž novinár Jamal Khashoggi zmizol po návšteve saudsko-arabského konzulátu v Istanbule, Saudská Arábia 2 týždne tvrdila, že odišiel živý a zdravý. S tým však nesúhlasila jeho snúbenica, ktorá ho tam pár hodín čakala a následne zalarmovala úrady. Saudská Arábia po obrovskom tlaku od ostatných krajín nakoniec priznala, že Jamal je mŕtvy. Vraj zomrel náhodou pri bitke. Aj by som si s toho urobil srandu, ale je to naozaj vážna téma. Saudská Arábia teraz tvrdí, že vražda tohto prominentného kritika režimu bola obrovská chyba. A súčasne, že korunný princ v tejto veci svoje prstíky nemal. No ja si myslím, že názor si urobíte sami. Hashtag New York. A takú pikošku na záver. V New Yorku práve zažili prvý víkend po 25 rokoch, kde sa nikto nepostrelil. My už máme hodinu v Petržalke. Ale nie, buďme radi, že sme na Slovensku. V Amerike je to so zbraniami oveľa horšie. A aby som nezabudol na záver, nezabudnem niečo o filmoch a knižkách. Vydanie Wonder Woman 2 sa presunulo z novembra na budúceho roka na maj 2020. Boha! Režisér Strážcov galaxie 1 a 2, čiže James Gunn, dostal výpoveď z Disney kvôli tweetom spred 10 rokov. Ale už píše scenár na Suicide Squad 2, ktorú bude zrejme aj režírovať. Vyšiel dokument Bohemian Rhapsody, ktorý je o Freddie Mercurym a o legendárnej skupine Queen. A hráči, 13. novembra bude váš deň, pretože vychádza remake trilógie Spyro, čo je podobná legenda ako Crash, a zároveň vychádza Hitman 2. A deň potom vychádza Fallout 76. Aby ste nepovedali, že nečítam, takto na záver by som vám rád odporúčil knižku Shoe Dog. Je to zakladateľovi Nike Philovi Knightovi. Je to o ceste, ako založil Nike. Ja som ju dostal na minulé Vianoce od veľmi dobrého kamaráta Vladka. Tak tomu dajte šancu aj vy. OK, ale to by bolo na tohto týždenný hashtag všetko. Ak sa vám táto epizóda páčila, myslím, že bola lepšia ako predošla a určite lepšia ako prvá, hoďte like, tým podporíte túto show a zaistite pokračovanie. Ja sa na vás teším o týždeň. Majte sa. Čaute. Waša. A fakt dúfam, že to audio nebolo také strašné. Ja som s tým nemal čo robiť. Dole sú chalani, ja sa hanbím. Všade hluk, zbíjačka, brúsky. Ja to fakt skočím. Vyzeralo to strašidelné, aspoň trošku.